Ale čo to? Nervozita? Môžeme ísť na prvý obrázok? Môžeme. Poviete mi prvé, čo vám napadne, keď vám ukážem obrázok. Áno. No? Mám povedať prvé, čo mi napadne, no? Áno, prvé. A to ja nemôžem. V žiadnom prípade by som také niečo nepovedal pred dámou. Aha, v poriadku. Počkajte, čo si to zapisujete? Obrázok číslo 2. Ale prečo mi ukazujete teraz takéto veci? No, najprv vám vadilo, že sa vyzliekam pred vážením a teraz toto? Čo je podľa vás na tom obrázku? Nemôžem to povedať. Nie, to je krajne neslušné. V poriadku. Obrázok číslo 3. Môžeme si dať prestávku? Nemôžeme. Čo je na obrázku? Ja som poradný, čo tam je, čo tam mám vidieť. Ja neviem, nejakú nápovedu. Prvé písmeno.